Takže volám sa Paulína Ištvancová, mám 16 rokov, som z Dolnej Krupej. A taká zaujímavosť je možno to, že pochádzam z 5 detí, čiže nás je doma 7. To se rodiče musí slušně otáčet. Leoš při jednom rozhovoru Paulínu objal kolem ramen a jejímu otci se to natolik nelíbilo, že okamžitě zasáhl. Má otec strach o svou dceru? Otec sa bojí. On dáva na mňa pozor, lebo teraz už to bude aj viacej medializované, tak aby sa náhodou niečo nestalo, pretože predsa len som tá najmladšia dcéra a ja som len rada, že sa mňa tak bojí. No s Leošom sa už potom otec aj v divadle tak viacej skamarátil. Už sa spolu rozprávali a bolo to v pohode, čo som veľmi rada. Takže sa môžem k nemu už aj priblížiť. Tak idem spievať pesničku od Jennifer Lopez, Let's Get Loud. Je to taká rýchlejšia pesnička, rezkejšia, pri ktorej sa dá zabaviť a tancovať, tak dúfam, že sa vám bude páčiť. Ja sa budem snažiť ju zaspievať čo najlepšie. Držte mi palce a teším sa na vás. Čaute.